keďže som občianka Slovenska, tak musíme najprv ísť do Prešova, aby som si vybavila na ambasáde prihlásenie, pretože ako občianka Ukrajiny nemôžem ísť do Ukrajiny vlastným autom, ktoré má slovenská ešpezetka. To je strašne zložitý systém, ale tak snáď sa mi to podarí, pretože toto budem vybavovať prvýkrát. Mimochodom, nespala som od 4 ráno, pretože raz som sa zobudila a už proste som nevedela zaspať. Asi to bude tým stresom z cestovania, to sa mi deje stále. Budem nevyspatá a ešte dnes mám celkom došoferovať, akože na moje pomery, lebo ja som ešte častý vodič. Takže už za volantom som ja, pretože na hranici musím byť za volantom ja, logicky, lebo auto je moje a hranica, teda colnica požiaduje, aby za volantom bol majiteľ auta, takže musím to nejako vydržať. Ja mám strašný stres z toho, že prvýkrát idem vlastne takto autom vlastným cez hranicu a dúfam, že to dopadne dobre, ale vlastne uvidíte o pár minút, jak to dopadlo. To je všetko, ďakujem za pozornosť. Pekne. Prvýkrát šoferujem auto na Ukrajine, to je halus. Nie prvýkrát, druhýkrát, ale prvýkrát svoje auto šoferujem na Ukrajine a prvýkrát toto auto je na Ukrajine. My sme v Mekáči, teraz budeme pápať a ja prvýkrát skúšam túto funkciu na iPhone, čo vieme natáčať okolie aj seba. Toto je aké cool. Ten Sakura drink v Mekáči chutí ako voda do ostrikovača s ľadom a bublinkami. Ľudia, ktorým to chutí, a mám ku vám veľa otázok. Zopár fun faktov, zatiaľ čo nás potkali na ceste, takže na hranici bol muž, teda ten colník na ukrajinskej strane, ktorý sa volal ako môj otco, priezvisko mal ako môj otco, mal dceru Viktóriu, ja som Viktória a pochádzal z toho istého mesta, čo ja pochádzam. Akože tam brutálna náhoda. Pritom sa narodil 17.2. a ja som narodená 16.2. Ja reálne ešte som väčšie náhody sa mi v živote nestali, že by tak proste jeden človek mal rovnaké meno, priezvisko, ešte aj dceru a dátum narodenia skoro rovnaký. To je halus. A ty nemôžeš obehovať cez pravý pruh. To sa cez pravý obehuje. A ďalší fun fact je to, že tá ambasáda, na ktorú sme ráno išli, tak som pochopila, že sme ani tam nemuseli ísť, pretože keďže Kiko je cudzinec, tak ten colník proste napísal auto na ňu a ja akože ako Ukrajiny, tak to ani sa neriešil, čo za mňa je halus, ale okej. Čo sa týka ukrajinských ciest, občas je to tak príšerné, že som sa musela takto sústrediť, nech proste si auto nerozdrbe. Pritom mne sa zdá, že zopár takých fakt veľkých dier som chytila a veľmi sa ospravedlňujem svojmu autu za toto. Ale tak snažila som sa, naozaj som sa snažila. Teším sa na večeru, pretože ja už som hladná jak pes. A hlavne na sprchu, pretože spotená som ešte horšie ako pes po vode asi. Divné metafory mám, ale tak snáď mám chápať. Som vo dvore. Nic, len tak natesno. Ty kokos. Lebo tak začala škriekať, že... No, si ho zrazila, nie? Hej. To je môj zajačík, volá sa Trixie. Taký malý, on je taký starý, zajaci akože bežne žijú 6 rokov, tento má už 9. No, Bože, keď to...
sme šaty. Ja som si myslela, že ešte použijem na svadbu, ale bohužiaľ za prvé už sa mi to nechce za toto. A za druhé, pozrite, aký má veľký chrbát. A nejde to veľký. Takže svadobné šaty budem musieť kupovať sama. Máme tu deň druhý nášho pobytu v Ivano-Frankivsku. Ako vidíte, ja už vyzerám ako viac menej ako človek. Šoferovala inak som dnes sama do mesta, čo na moje prekvapenie bolo celkom easy. Sice tá cesta bola asi kvôli tomu easy, že sa mi to tak ľahko darilo. A dnes máme taký naplnený deň, pretože mám tu samých lekárov. Mám tu ešte stredko s kamarátkou. Mám tu ešte kaderničku a potom ideme ešte skúsiť opraviť auto. Akože neopraviť, ale pozrieť sa ho s mechanikom. A dúfam, že nič opravovať nebudeme. Nie je to vyslovene zlé, ale mám pocit, že chýba tam nejaká taká viac umami chuť. Príde mi to trochu také ploché, by som povedala. Proste viac by som ocenila, keby to bolo buď slanšie, buď kyslejšie možno, alebo najlepšie umami. Čo ti chýba, umami? Aha. S týmto by možno to išlo, toto je umami puder. Takže skúsim si to trochu dať a takto uchutnám. Inak môžete sa zoznámiť s cenami. 1 euro je 50 hryven, takže skúste si to spočítať. Cca je to v rozmedzi 7 až 8 eur. A za mňa akože ceny v pohode na to, že je to také veľké a má jedna porcia nejakých 600 gramov. Тут є, до речі, зеркало помірі. Moc si držím palce, nech sa v tom je všetko v poriadku. Išli sme teraz do kina. Ja som si myslela, že to bude oveľa lacnejšie, ale reálne sme zaplatili 7 eur za lístky a ešte 7 eur za napoje. A ja som si myslela, že spolu to možno vyjde na nejakých takých 8 eur, keďže Ukrajina lacné ceny, ale nie, 14 eur pre dvoch. Akože nie je to, že extra drahé, hej, ale ja som si myslela proste, že to bude lacnejšie a ideme na Michaela. Povedzte mi prosím, ako mi sedí ten nový účes, už to vôbec nie je čeravé, ale anyways. Zobrala som si toto je karamelový popcorn a toto je popcorn s krabom. Ešte som v živote také nemala, som mega zvedavá. Veľmi páči, ako tu v kine, proste toto je napríklad 6. sala a normálne tu ide takto hore pasík a rovno ku 6. sále. Toto je strašne cool. Filmík už máme za sebou, bolo to dobré. Dávam tak 7,5 z 10, lebo mám pocit, že tento film sa veľmi snažil vybieliť reputáciu Michaela Jacksona a mne sa zdá, že dosť veľa vecí tam boli v rozpore s reálnym životom, ale je to čisto môj názor. Ja som si pred týmto filmom nezisťovala absolútne nič. Akože ja neviem, čo tam je pravda, neviem, aký mal život Michael Jackson absolútne, takže dúfam, že ma nebudete kvôli tomuto súdiť. Ale akože celkový vibe z filmu mám dobrý. Teraz čakáme na maminu, pretože išla Svitka, ona je trenérka a vyzdvihneme ju z práce a potom pôjdeme ešte do obchodného centra, lebo mamka chce kúpiť mäso. Máme tu inak viacero rôznych druhov čipsov, ako napríklad huby. Paprika máme, bacon tiež máme, potom máme tu krab, lobster asi. Sír máme, mix rôznych sírov a lejsky máme tiež s lobsterom. Zelená cibuľka, biele huby so smotanou, potom že chorizo klobásky malé. Také máme, no. Potom nejaké mäso na grillu, to
také zaujímavé, že som ani ja toto nevidela, to nejaká novinka. A asi už nič také, no. A krápno, hej. Máme tu aj v obchodoch rôzne také mňamky, že normálne si môžete takto zobrať jedlo a napápať sa sú tu, to normálne funguje asi ako jedáleň, že môžete si to zobrať domov a sa napápať a nemusíte za to platiť, majú len proste už máte hotové papaníčko. Sú toto vlastne české piva? Či to je len ukrajinské pivo, ktoré má český názov, aby nalákalo ľudí? Musím sa priznať, že vanilkovú Coca-Colu som ešte nemala. Ani cherry som mala, ale zaujímavé to vyzerá všetko. Máme tu, že šalát z jahôd, jahody so smotanou kyslou ešte v pohode. Jahodový krém súp. Jahodová krémová polievka, toto je sila. Čo povieš? Sila. Priniesli nám papaníčko, toto je zemiaková plácka s mäsom a hubovou omáčkou a ja tu mám teliace mäsko so zelenou fazúľkou. A Kiko vlastne mal to isté, zemiakovú plácku s mäskom. Idem teraz na odber krvi, lebo lekárka mi povedala, že na ultrazvuku nevyzerá všetko dobre, tak chceme sa uistiť, že nemám jednu chorobu, ktorú nechcem mať. Bohužiaľ mi prestal fungovať mikrofón na mobile. Momentálne stojím pri budove, ktorá bola zasiahnutá ruským bezpilotovým lietadlom 13. maja. Táto budova je veľmi blízko centra mesta. Tiež počas tohto útoku, chvála Bohu, nikto nezomrel, ale bolo dosť zranených ľudí. A teraz sa ideme naraňajkovať, ja neviem, kam to išiel. Ideme do takého veľkého food courtu, ktorý vznikol na mieste starého zavodu, kde sa vyrábali umbrella. Toto je pult, mne sa to páči. Prvýkrát som uvidela espresso tonic na grapefruitovom džuse, tak som strašne zvedavá, jak to bude chutiť. A zobrala som si ešte nejaký kávový koláčik, kávové pečivo skôr, na typ croissanta. Nejakých 10 rokov dozadu som prvýkrát uvidela toto auto a som si povedala, že musím si ho kúpiť. A kúpila som! Ja som veľmi šťastná. Aj fú. Aj. Ty čo? Auto sme teraz dali do servisu, že vraj dnes už by nám ho mali odovzdať, akože to nemajú ani na výber, lebo zajtra je víkend a cez víkend odchádzame. Budú nám meniť brzdové doštičky, niečo dole, kde je olej, lebo že tam veľmi malinko kvapka, ale tak pre istotu nám to vymenia. Ešte olej tam trebalo doliať, ale akože nič také závažné, čo by nás mohlo ohroziť, ale aj tak som si povedala, že keď teraz mám priestor a peniaze, tak to vymením a akože napísal mi tam typek celkom dosť vecí, ktoré by trebalo vymeniť, pretože auto už má najazdené 127 000 km a sa tam okrem oleja asi nič nemenilo z takého detailingu. Jaká zlatučko, môžem ti si taká fajnúčičko. Toto sú topánky, prosím pekne, za 17 €. Brand new, proste originál. Za 17 €. A ešte aj moje čisto. Ja beriem akože to bez debaty.
Tieto všetky banery tu, oni sú na cca 600 metrov uložené. To sú padlí vojaci počas rusko-ukrajinskej vojny, ktorá trvá už od roku 2014. A ešte som zabudla podotknúť, že všetky tieto ľudia, títo hrdinovia, oni sú z tohto mesta. Čiže toto vyslovene len z tohto mesta a ide to takto na dve strany. A ešte tam, keď ulica bude odbočovať, tam tiež sú. Toto je novo otvorená reštaurácia, aby ste chápali, ona sa otvára o 11:00 a ľudia, teraz je 10 hodín a ľudia už sú tam v rade, aby prišli ako prví. Ja reálne nechápam taký hype okolo tejto reštaurácii, ona je novo otvorená, predávajú sa tam bubble teačka a mochi, možno ešte niečo azijské, ale že by človek reálne hodinu stal v rade. Ja som čítala, že keď to bolo, to už je týždeň otvorené a ľudia tam doteraz akože stávajú v tých radách. A ja som čítala, že niekto tam stál aj 12 hodín v rade a nakoniec išiel domov, pretože už bolo zatvorené. Ja nechápem. Я тобі показала, щоб ти... My teraz ideme na mestskú ratušu pozrieť sa, jak mesto vyzerá z hora. Je to celkom strmé a vysoké, ale snáď to dáme. Takto vyzerá centrum mesta z tých schodov. Pri mne nebolo to až také zlé, jak som si myslela, ale ja sa strašne bojím výšok, tak dalo mi to zabrať, ale prežila som v pohode. Tak toto vyzerá ratuša, keď sa ňu pozrite. Ona nie je veľká úprimne, ani tie schody nejako netrvali dlho, ale ja som strašná pusy, čo sa týka výšok, tak už som to spomínala. Nebolo mi dobre, keď som išla tými schodmi. Toto je náš magistrát. Volá sa to, že Bielý dom. Je to ako v preklade White House v angličtine. A tu sa asi nič nedeje, pretože žiadne zásadné zmeny v tomto meste ja nevidím. Aj keď akože pomenilo sa, ale mohlo by toho byť viac určite. Prišli sme ku mestskému jazeru, tak to vyzerá, veľmi krásne je. Tam ešte vzadu je veľmi krásny park, tiež vám to ukážem. A inak toto miesto tu úplne zbožňujem, tu je taký kľud. Občas sa tu inak robia koncerty, ale nie veľmi často. Ale celkovo je tu proste, to je moje také miesto pokoja. Teraz sme išli na ostrovček zamilovaných. Ja som tu ako mala trochu popíjala alkohol. Je to tiež také miesto zarité celkom, kde je malo ľudí a preto sme tam chodili ako tínejčerky s kamarátkou sa zabaviť. Úprimne tento ostrovček tu mi veľmi pripomína jeden tiež taký ostrovček v centre Prahy na Dunaji. Tam tiež niečo podobné bolo a má to podobný vibe. Len si tu počúvajte tento kľud a jak pekne spievajú vtáčiky. Vyzerá ten park, on ešte pokračuje tam na niekoľko kilometrov do rôznych strán. Ale my dnes už nebudeme ísť do hĺbky, pretože ponáhľam sa na stretnutie s mamou, tetou a svojou sestrou. Toto by the way sú naše príbory na dneska, pretože tu sa je rukami a bez tanierov. Báčali? Nie, nebáčali. Ďakujem. Toto sú Kíkové rebra a toto sú moje. On je asi viac hladný ako ja. No. Toto je mimochodom tá rada, o ktorej som vám vravela ráno. Reálne tam majú takéto celý deň, že ľudia čakajú a ja ani neviem, čo tam úprimne predávajú. Akože naozaj to je tak dobré, že toľko ľudí už týždeň v kuse sú ochotní čakať za tým, čo sa tam predáva. Hľadáme mi svadobné šaty na svadbu moju vlastne. S tým, že ja nechcem žiadne extra vyslovene svadobné drahé šaty a niečo také jednoduchšie, ako som ukazovala pred chvíľkou.
a nie za Mailand, pretože nie sme milionári a nerobíme nejakú extra veľkú svadbu, takže chcem, aby to bolo skôr také koktajlové. Tieto šaty nevezmem, pretože oni sú strašne presvítavé. Toto sa mi nepáči, absolútne. Ja som si teraz skúšala tieto svadobné šaty, akože bolo tam zakázané natáčať, tak sme to natočili ešte predtým, jak nám to povedali. Ja som sa v živote ani raz som sa necítila tak krásna, ako keď som skúšala tieto šaty, ale nezobrali sme ich, pretože bohužiaľ nerobíme až takú veľkú svadbu, aby sa tam hodili takéto krásne a drahé šaty za 1650 eur. Toto je že extrém cena, ale oni sú... Normálne až je mi ľúto, že ja nerobím veľkú svadbu. Išli sme ešte s našim detkom na sladkosti a kavičku a potom už pôjdeme za autičkom. Doteraz som smutná z tých šiat. A musím ešte zavolať tej typke, že asi nič z toho, lebo sme jej povedali, že o hodinku prídeme zase dať niečo tam dohodnúť, ale už som dopredu vedela, že toto sa nestane. Až ma zabolelo v nose. V pohode? Na hlave. Ňu. Toto je bytovka, do ktorej 3 týždne dozadu Rusko vypalilo raketu. Áno, žili tu ľudia. Ivano-Frankivsk mimochodom sa nachádza tak 300 km od Košic a cca 200 km od slovenských hraníc. Dnes už je náš posledný deň na Ukrajine, akože taký plný, pretože zajtra už odchádzame a išli sme do obchodného centra nakúpiť, lebo Kikovi treba tiež kostým na svadbu a ja ešte potrebujem nejaké doplnky ako topánky, niečo na hlavu, proste budeme sa pozerať, ale najprv sa ideme najesť. Išli sme si teraz do Sinseju, že sú to lacné veci a ma zaujíma, čo sa ľudia myslia o tom, že môj frajer chodí s gačkami, ktoré som si ja vybrala, lebo sa mi nechcelo s tým chodiť, takže vyzerá to takto. Ja som si zatiaľ vybrala, ako vidíte, gate, obyčajné biele tričko a ešte žlté pyžamo. Premýšľam nad tým, že by som si zobrala tieto šaty, ale stoja 50 eur. Neviem, akože mne sa moc ľúbia. Oni ešte vzadu majú také... Vzadu majú ako keby korzetu a veľmi krásne sú a ešte s týmto to vyzerá super, ako toto pôjde dole, ostane toto a mne sa to veľmi páči, také krátke letné sú. Premýšľam. Išli sme teraz do obchodu s potravinami a takto tu krásne vyzerá. Je to štilizované pod túto rozprávku ukrajinskú jednu a teraz vám viac ukážem veci. Máme tu viacero druhov rôznych sírov, napríklad tento kozí sír s levanduľou, alebo sír s kávou.
Ešte som také v živote ani nevedela, že niečo také existuje. Som myslela aj na chlad. No. Išli sme ku babke na obed, potom ešte ideme na návštevu tete a mojim bratrancom. Tam už asi ešte nebudem, pretože nemá radi kameru ani nič také, takže musím rešpektovať. Teraz už sme doma, ale čakáme vavtičku, pretože ešte pôjdeme na cintorín k mojej babke. Ale mama si išla po kvety, lebo chceme tam ešte posadiť kvietky nové. A potom už len domkov papať a chystať sa na zajtra na cestu. Tam sú pochovaní padlí vojaci a úprimne len z našej dediny a je tam toho celkom dosť. Ale my ideme smerom tam, pretože tam je moja babka. Nakoniec na hroby sa dáva aj tvár, väčšinou. Ja to by som také povedala, že predvádzanie, že kto má lepší hrob aj v tom posmrtnom živote. Už sme na hranici so Slovenskom, odchádzame stadiaľ a čo sme si všimli srandičku. Hlavne tam je vstup na hranicu, tu je výjazd zo slovenskej hranice a tu hneď je nejaký kancelár pre zubárov. Teda zubárov, aby ľudia vlastne tam hneď si išli konzultovať zuby, lebo v Užhorode to majú lacnejšie. Už sme doma, v pohode sme došli, na hraniciach sme stali okolo 3,5 hodiny, čo úprimne nie je až tak veľa, čiže som spokojná, veľmi sme unavení, ideme spať. Krásne vám ďakujem, že ste pozreli toto video a vidíme sa čoskoro. Love you, bye!